Ešte raz chcem poďakovať usporiadateľom. Bolo to urobené aj keď vždy, by som povedal, viac a viac ležať na srdci. Lebo to vlastne nás drží na živote. Tie stretnutia a tá nostalgia toho športu, ktorý sme milovali, a ho máme radi aj dodnes. Mnohých teda vidím prvýkrát, tie legendy, o ktorých som počúval, keď nám Čaba rozprával, to sú tí, takto by ste mali robiť, tak by ste mali trénovať. V súčasnosti nejako aktívne nepôsobím teda, čo sa týka trénovania, ale priznám sa, že minulý rok som to trošku oprášil a som si obnovil druhú trénerskú triedu, aj druhý dan som si teda spravil. Všetko som vlastne začal byť kvôli tomu, že mám 14-ročného syna, ktorý robí tiež judo. Čavo musím prezradiť, že mal 180 cm. No a keď sa presunieme potom po vede na miestny úrad, tak v tých priestoroch bola kedysi jedno obrovské skladisko, kde bolo samé haraboria, sa tam preháňali potkami a myši a všetko a my sme to jednoducho likvidovali a keďže aj Čaba apeloval stále na mňa, aby som nejakým spôsobom pomohol, tak som potom aj uhovoril v kliničných priestoroch a som veľmi rád, že teda sú tam oddiely, kde sa bojové umenia, Čaba Haršany, neviem, či ho poznáte, tam takisto trénuje so svojou skupinou, ale do obeda sú tam aj seniory, ktorí cvičia a aj iné športy deti robia, takže ja vám môžem len slúbiť, že aj ten oddiel sa nejako rozbieha, sú tam aj výsledky a som takisto rád, že sa nám počasie podarilo obrážať talentov a že sa takto budeme môcť stretávať, pretože tieto pozitívne vzory, toto v podstate u nás chýba, lebo neviem, jak je to u vás zahraničí, ale keď sa u nás otvoria roviny, tak je tam kto, kde, s kým a prečo. A práve naopak, ten, kto nechce... A už berie. A čím približujeme oddiaľne? Jeho otec bol kedy trebuje si bol starší nemôže. Slievka hovorí, Eriku, musíme nájsť. No ja tam neušli. Jaký program sa tam? Ja neviem, či ja keď som to mám dievčať, to musím sa dať. Ktorý žije v Prahe a posiela takéto fungovalo. A neviem, akým spôsobom sa moja žena dostala na jeho to. Vždy hovorím, ja mám nie Boha, takýto veľký pozor. To treba dať na a on kde je teraz? Na Cypre bol ale už skončil, nie?
On bol profesionálny vojak. Ukáž zuby, ukáž všetké zuby ukáž. Áno. Až tak blízky. Psychológia, on bol najväčší dráč, nie? Bol poctivák. My sme vždy hľadali, ako sa zabavíme. Jak sa uliane a on drejal, jak sa ponejí. Zajímavé bolo, keď sme tam Petelom sa nemali sme a on sa vyzliekol v mraze, do nás kriaslo, taká ružovička, taká letevičko má také letevičko má. Taký, a som vždycky pivom to si zriedil a nesťažoval som nebral lekárovi. Dobral som ti, o 4 týždne ti idem znova. Pozor. Nie, nebudeme stať v pozore, nie. Lebo to je kamera, takže musíme trošku života do toho dať. Teraz by šiel Hollywood. Hollywood. Zdravíme Američana. Ja to tu nám môže dať na kameru dole. Toto. A teraz keď stačí skúška. No dobré, ideme. Tak my si farbíme vlastne. Ale Maďari hovoria, že Nie, Robert, počkajte ešte. Ty si aj natočil, toto je čo si tedy robil tej techniku juda na